Ok, takže čo tu ľudia, vítajte nového videa z Fortnite, dneska som tu s Viktorom a zahrajem si Battle Royale Zero Buildy Duo, takže poďme na to. Dobre, poď, ideme. Povedz, Ok ľudia, takže hru nám našlo, môžeme ísť. hráme? No však ja už som vonom, tam nejaké Jo. lobby. Všetko sa to volá lobby skoro. No. Autobus je lobby, to čo je za skin? Počkej, my máme veľké hlavy. Aha, Je to veľkou to prečo? Ja neviem, asi nejaký bug alebo nejaký event. To má každý, ale... Áno, to každý. Ale- Senior House. All variants at hot red summer sprite boosted. Ja tak, že budeme mať veľké hlavy, som zvedavý, že či to budeme mať aj v reálnej hre. Som zvedavý, že či to fakt bude, keď to nebolo náhodou len lobičku. Fakt máme veľké hlavy. Hej? A fakt? Áno. Ty kokos, to teraz pôjdu iné headshoty. No akože headshoty vole, tak to so snajperkou dáš jak nič. No ale to bude, vieš čo teraz problém, tie hitboxy. Ty, no tak... A hlavne s mojimi vlasami, čo mám na tom skine. Počúvaj, niekto ti zoberie ty vole snajperku a strojí ťa do hlavy, no bom si dať. Môžeš si do lobby To spať. má peknú nevýhodu. Nevadí, a nevidím cez tie moje vlasy. Galaxy Sprite tam je padol. Hej? Nie, ešte nie. Ešte nie, no. Nie, a padol mi quest. Kam mám snipu najviac OP teraz. I have a proposition for you. Mám equipnúť Sprite, len ho musím nájsť. Ja mám. Vieš? To čo mám za hlavu? No tak, akože, kamoško, tak si dead. Ti hovorím fakt, akože ty máš najväčšiu hlavu zo všetkých. No však áno. Pretože ty máš tam ešte tie vlasy a tak. Mám Kámo, snipu. taký hagi. Počúvaj, hej, taký Homer. Teraz, keď mal veľkú hlavu, tak on je v riti. To ani nevidíš cez neho. Vieš prečo? Mám veľkú hlavu. Pretože jemu to samotný, on má sám veľkú hlavu. Jemu normálne, že cez buildy sa mu dá trafiť hlavu. To bol problém v tej Simpson sezóne. Toho Homera. Nevadí, ale je pekný. Teraz bol v riti. Ti Nevadí, hovorím. ale je pekný. Je to pravda. Náš Homer. Ja mám zlatého Batmana vypadol. Máš zlatého Batmana? Aha. Aha. Čo? Good work. Čože? Let's see what that baby can do to my Som nevedel. competition. Impressive. Ja cez tú hlavu nevidím. I'll be in touch. Kámo! Ty si dead. Dobre, skúsil som dať snipu. Je mi 27? No dobre. Hej, počúvaj. Normálna, šedá pištolka je lepšia ako epické SMGčko. Čo sa týka fire rateu, čo sa týka toho Aha, self revive, to Prekvapia. potrebujem ja. prebíjania, čo sa týka damage, proste čo sa týka všetkého, tak je proste Ranger pištolka normálna šedá lepšia ako normálne epické SMGčko. Tu je, to si ty. Moja rotácia klasická, ja sa vždycky padám. Ó, Plus je legendárnu to je tvoje. piky. A je to aj self revive. Ja mám už. Ja mám už jeden. Ja už asi tiež mám. Musíme ísť do nejakého toho pointu, do toho. Chcem vrátiť spriteov. Je tak sem? Mám to označené. Idem ja. Tam bolo asi Čakaj, ja
To bolo asi lepší nápad, že dá to normálne auto, než toto. S týmto Ja niekam tam ísť. tiež... Tam tiež ideme toho Batmana, vieš. To je dobrá dodávka. Som Budeme tu. mať vyššiu šancu na mať nejaký lepší sprite. Ja mám dvoch. Aha, no kámo, tak potom máme ešte 15% šancu máme na to, že napadne nejaký lepší sprite. Ale nie Nie, tým nehaj istým. si tých holofoil. Ja to Jedného idem všetko holofoilu. vrátiť, ja nemám ani jedného z týchto, ja to vrátim. Ja nezbieram tých spriteov. Tak si jedného nehaj. Ja si ho nechcem nehávať. Ja s tým nemám doma som. Sám o sebe mám veľkú hlavu. No, asi v deti. Však pozri sa na tie moje vlasy. Ty si to dal preč? No, on to už išlo preč, sama. Tak nevadí. Vyupgradil som si svoje zbranie na redkové. Tam ja som úplne švort, ja mám iba 217 sprite. 270. Dobre. Ale toto je fire sprite, tohto si nechám. Yes! Čo je toto? Ó, Čau. ty si nechal epickú chaos exploderku. Dve. No to nemám rád. Nie, mi sa s ňou dobre náhodou ide. Že mne sa hrá dobre s Chaos Exploderkou, ale ja mám radšej iné zbranie. Tu sú ľudia, idem po nich. Tak kľudne, ale ja si zatiaľ zoberiem Batmobil. Však si zober. On typka, no, a ja. Čo to? On má veľkú hlavu. Má väčšiu hlavu jak ty. Však sa pozri na moju. Ja keď bežím, ja cez tie vlasy nevidím nič. Poď. More ty ešte aj divno chodíš. To je tipek. Zabij ho. To je tipek, ja. Dobre vyžiť. Strašne veľkú hlavu. More dinosaurus! Dead. Pekne. Zabij ho! Prejdi ho! Pomoc. Počkaj, nehaj mi ho, chcem ho autom. Ty mňa! Je po ňom. Poď, Dobrý chlapček. poď, More, ty si ma dal... poď rýchlo. Vidí. Tam je nejaký Tak. spirit dust, a to nič. I spirit dust. Počkaj. Ľudia, Želám úspechy. neviem Kde? Pred nami. Kámo, Zavadíš tak mi s tvojou gebulou. Kde je ten druhý? Aha, Eminem. Eminem? Bol. Řidič. Bol som. Čau. Dobre. Ja absolútne nič nevidím cez tú hlavu. Idem sa niečo pozrieť. 30. Doslova! Rérková pištolka je lepšia ako legendárne SMGčko. Poď. Tak toto... Žestka pekná, no? Veľmi chutná. Človečina. Ja mám polo sprajta! Akého? Polo sprajta! Koho? Polo sprite! Ja tu mám fight. Je! Sprite! Nie. What?
What, mi padol full sprite. Bro. This is so crazy. A boss, prosím, to je Wolf. Nevieš, čo to je za bossa? Ja neviem, ja mám veľkú hlavu. Ja mám veľkú hlavu. Prosím, kde je tu? Nie, to tento debil. Aj on má veľkú hlavu, aj ten boss. Počúvaj, aj ten boss má veľkú hlavu. Ako ty? Neuveríš. Reálne aj ten boss má veľkú hlavu. A? Zase človečina. Lepší človečina. Kde je? Tu je. You bend to my power. Že vraj kričí. Bend to my power, no fakt. Počkaj, dostanem. Kde je? Čo? Tu typek so mnou fajti a ja nevidím cez tú hlavu. Ja... Idem ti pomôcť? Nie treba. Idem za ním. Ja idem za tebou. Za tebou. Čiže čo domov. Čestý hlusný. Čo je toto? Air Sprite. Ten není zlý, ten je doslova OP. Hej! Dobre. Keď si pre Batmana. Nie, na čo? Idem si pre Batmobil. Nechcem nič hovoriť, toto je nejaký, toto vyzerá byť Mabin. Nechcem to Typek? zakliknúť. Volám kde? Tak tu pri mne. Help me! I am in water, please help me. Idem. Please help me! Akože si debil. Tak ja vidím, že ty nevieš. Ty fakt nevíš, že tu tam je. Kam, tak ty. Máš pekne rozleň. Som za tebou! Kde? Daj self revive! Nestíham. Nevadí. Aha, skoro level 80. Tak poď. Takže čaute ľudia, vidíme sa u ďalšieho videa, píšte mne básne, máte sa krásne, čaute.